24-hodinovka Nürburgring sú tie najnebezpečnejšie preteky na svete. Žiadne Le Mans, žiadne Spa, ale zelené peklo. A prečo si ho preboha vybral Max? Začnime tým, prečo je Nürburgring tak nebezpečný a musíme sa kvôli tomu pozrieť na okruh. Na juhu sa nachádza tzv. Grand Prix štreke a z času na čas tu jazdí Formula 1 a je to v podstate bežný okruh. Na severe je ale severná slučka a toto je ten real deal. Nordschleife, ako znie jej originálny názov, bola postavená už takmer pred 100 rokmi a treba úprimne povedať, že veľa sa toho nezmenilo. Áno, kríky nahradili zvodidlá, čo je veľký bezpečnostný pokrok, ale stále je to okruh, kde vás od bariéry delí no pár centimetrov. Neustále sa to mení povrch a máte tu napríklad zákrutú karusel, čo je klopená zákruta, lenže miesto asfaltu sú tam betónové panely. No a Nürburgring je jeden z mála okruhov na svete, kde autá reálne skáču. Predbiehanie je tu zväčša veľmi ťažké, ak nie ste Kevin Estre, až kým prídete na 2,1 kilometrovú Döttinger ktorá je tak dlhá, že tie pozície si tu vedia auta vymeniť aj niekoľkokrát za jeden prejazd. Vďaka tomuto všetkému je Nordschleife ten najznámejší testovací okruh na svete a pravdepodobne tam testovali aj tvoje auto. Lenže je tu ešte ďalší dôvod, kvôli ktorému sa začína hovoriť, že tá 24-hodinovka je predsa len možno až príliš nebezpečná. 24-hodinovka Nürburgring bola od začiatku zameraná skôr na amatérov. Priniesli ste nejakú garážovku, zaplatili štartovné, žiadne veľké tovarné týmy ako v Le Mans alebo v Spa, ale jednoducho čistý duch motoršportu. No lenže toto sa začalo výrazne meniť po roku 2010 s nástupom kategórie GT3, ktorá priniesla na Nürburgring super rýchle superšporty. S týmito rýchlymi autami totiž prišli aj veľké týmy a hlavne profi jazdci, ktorých jediným cieľom bolo vyhrať za každú cenu. A na Nürburgringu si toto vyžaduje ešte extra risk. Na rozdiel od všetkých ostatných pretekov, tu neexistuje safety car. Okruh je totiž tak dlhý, že ak sa niekde stane nehoda, tak tam jednoducho vyhlásia kód 60, teda že tam musia ísť všetci 60-kou, ale všade inde môžu ísť naplno. Tým pádom, ak prídete o nejaký čas, už ho nedokážete dostať inak naspäť, ako tým, že pôjdete plné bomby. No a teraz si predstavte, že s týmto mindsetom nastúpite do pretekov, kde okrem vás 150 ďalších aut, z čoho väčšina je niečo typu Volkswagen Golf alebo v horšom prípade Dacia Logan. A toto celé ukázal najlepší ročník 2023, keď továrny pilot Porsche Laurin Heinrich zostrelil Daciu Logan, ktorá predtým dostala brutálny virál na TikToku, lebo bola cool underdog, lenže bola tak pomalá, že jazdci ju označovali ako pojazdnú šikanu, no a ich predpoveď sa aj naplnila. Čiže máme okruh, ktorý sa vás snaží zničiť v každej zákrute, k tomu máme pole, ktoré skôr pripomína mínové pole, čo sa ešte môže pokaziť? Počasie. Asi najlepšie to ukázal ročník 2016, keď z ničoho nič prišla búrka a polovicu okruhu zasypali krúpy. O rok neskôr sme videli jeden z najlepších finišov, pretože zatiaľ čo na cieľovej čiare bolo v podstate sucho, o 10 km ďalej bol hustý lejak a iba jeden tým zariskoval obul mokré pneumatiky a nakoniec preteky vyhral. Takže na Verstappena čaká brutálna výzva. A okrem toho bude mať na pleciach aj pýchu Mercedesu, pretože ten čaká na víťazstvo už celých 10 rokov. No a za zmienku stoja aj tímoví kolegovia Verstappena, pretože Mercedes číslom 3 je fakt, že nabitý. Luca Sauber je veľeskúsený pilot Mercedesu, ktorý minulý rok takmer vyhral DTM, ak by sa nestal ten najvirálnejší moment mimo F1. Jules Gounon je v podstate to isté a okrem toho, že AMG GT3 pozná ako svoje topánky, tak už si vyhral aj 24-hodinovku Spa. A do štvorice je tu Daniel Hunkadeja, ktorý je továrny pilot Genesisu v hypercaroch, ale hlavne je to ten jazdec, ktorý minulý rok z Corvety ukázal fakáča v strede predbiehania. A ak mi ty chceš ukázať niečo iné ako fakáča, tak určite hoď like a odber. A prečo sú vlastne 4? No lebo Nürburgring je tak náročný, že je lepšie, aby ste mali 4 jazdcov, než iba 3. A asi najväčšia otázka, ktorá ostáva vo vzduchu je, prečo si Max vybral práve tieto preteky? A hlavne k tomuto v Red Bulle dovolil, pretože toto je niečo, keď ide skákať bungee jumping bez lana. Na jednu stranu sa môžeme baviť o tom, že to sú legendárne preteky, ktoré chce vyhrať každý pretekár a blablabla. Realita ale je, že Max tu viackrát vyhral v iRacingu, to by si nechcel splniť svoj gamingový sen predsa. Sčítané, počiarknuté, je to obrovská mentálna výzva a naozaj uznávam Maxa, že sa do tohto púšťa v strede sezóny F1. Tak mi napíšte do komentu, že ako typujete, že skončí, a keď chcete vidieť môj vlog z Imoly, tak kliknite niekde sem.